Vítaj pri dnešnej meditácii. Našou témou dnes bude sústredenie sa. V dnešnej dobe plnej podnetov je veľmi jednoduché stratiť koncentráciu a sústrediť sa na jednotlivé úlohy dlhšie. Najmä ak úlohy, na ktorých pracujeme, nie sú až také zaujímavé. Mindfulness meditácia zameraná na sústredenie je jeden zo spôsobov, ako môžeme tento problém postupne zlepšovať. Nájdi si pohodlné miesto, či už budeš sedieť na zemi alebo na stoličke. Pomaly zatvor oči a skús udržať svoj chrbát vzpriamený. Presun svoju pozornosť k svojmu dýchu. Nechaj ho plynúť a začni si uvedomovať, ako sa nádychuješ a vydychuješ. Pozoruj jeho prírodzený rytmus. Nemusíš s ním robiť vôbec nič. Nemusíš ho prehlbovať alebo skracovať. Iba ho nechaj plynúť, taký, aký je. Sleduj každý svoj nádych a výdych. Od ich začiatku až po ich koniec. Uvedom si, ako vzduch vstupuje a odchádza z tvojho tela. Pokús sa udržať svoju pozornosť na svojom dýchu a ak sa náhodou presunie inám, vôbec to nevadí. Skús si to len uvedomiť a pomaly presun svoju pozornosť naspäť na svoje dýchanie. Skús sa opäť zamerať na pravidelnosť svojho dýchu. Zavnímaj, aký je. Všimni si jeho rýchlosť. Či je hlboký alebo plytký. Jeho tempo. Aký dlhý je tvoj nádych a výdych. Vždy, keď sa sústredíš na svoj dých, tvoja pozornosť automaticky sklzne aj k tvojmu telu. Pokračuj v pozorovaní svojho dýchu a uvedom si, v ktorých častiach tvojho tela je tvoj dých najvýraznejší. Ako sa tieto časti menia každým tvojim nádychom a výdychom. Všimni si aj krátke pauzy po každom jednom nádychu a výdychu. Keď budeš pripravený, pripravená, tak pomaly otvor oči a skús sa vrátiť naspäť k svojmu dňu. Vždy, keď budeš mať pocit, že strácaš koncentráciu, skús sa aspoň na chvíľu zamerať na svoj dých a to, ako plynie.